Toto 100% vyskúšajte. Mám to vyskúšané a dobrá správa je, že to funguje na viacerých senzoroch. Dexcom, Guardian alebo Glunovo. Ide o reštart alebo tzv. Predĺženie glukózového senzora. A návod je naozaj jednoduchý. Jednoducho zastaviť senzor, vybrať vysielač, vyčistiť vysielač, ak je to senzor, ktorý potrebuje nabitie, tak ho dajte nabiť cca na pol hodinku, alebo teda kým nedetekuje vysielač, že je nabitý. Po nabití senzora jednoducho senzor vložte naspäť a nechajte pripojiť ako nový senzor. Tu vám ešte poradím, ak máte senzor typu Glunovo, tak vtedy je vždy dobre si nechávať aj tie kódy, ktoré dávate pri spustení nového senzora. A vždy vlastne dáte spustenie nového senzora, zadáte si kód. A vždy zapnúť senzor ako nový, či už je to v aplikácii alebo v inzulínovej pumpe.